Dneska sa budeme baviť o najhorších analogových hovorov vôbec. Upozornenie čerpa som z kanálu Cat Cave. Plus budete vidieť vo videu jeho video po uľahčení práce. Problém tohoto analogového hororu je, že pravdepodobne je AI. Celý lore si musíte po frame pustiť, aby ste akože vedeli, čo sa deje, aby na konci bol nejaký scary obrázok. Není to zrovna najhorší analogový horor, ale stále z tých jedných z horších. Tento typ analogového hororu tu uvidíme ešte niekoľkokrát. Ide o Tom a Jerry a jak nečakané podľa názvu všetko ide normálne, než hlavnej postave sa nevyberú baterky. Super nápad! Som zvedavý, ako tvorca vymyslí skvelý jump. Aha, tak on to zabudol. Vidíme, jak Tom zabije Jerryho. Čo ako hlavná postava udeláš? Asi nie, že zavoláš policiu a tú postihnutú mačku. Áno, on to actually udelá. On vážne zavolá policiu na mačku, keď zabíja myš. Tak akože, actually. A potom sa diví, že mu policia tomu neverí. Z nejakého dôvodu. Prečo ti tomu policia neverí? Ešte k tomu, čo pridáva sa v nelogike, je to, že nevieme, prečo vlastne to Tom robí. Nemáme jeho motiváciu, áno, motiváciu. A dôvod. Nemáme jeho motiváciu a dôvod. To je absolútny shit. Keď ste si mysleli, že Urban Spook je hrozný analogový horor, tak ste nevideli toto. Zápalok filmu je táto žena, ktorá ukončuje gameplay ľuďom, a potom ich zje. V Minecraftu, jasne, že Minecraftu. Ono vôbec nedáva smysel to, že prečo to vlastne robí. Zase nemáme absolútnu žiadnu dôvod, motiváciu zápaláka. Nič. Ale to proste robí, aby to bolo scary. Hrozný analogový horor. Dajme si menšiu pauzu. Tento analogový horor určite každý pozná. Má na to dobré video Demonová retardácia. Ide ľahko o to, že zápalák je maliarská žena, ktorá ukončuje gameplay ľuďom znova. A potom si to kreslí na portrét. Zase nevieme, prečo to zápalák robí, aký má dôvod za to. A príbeh tiež stojí za nič, to dosť. Je to strašne nutný analogový horor a je to cieľom tohto projektu je ukázať len ten najväčší goal, najväčšiu brutalitu. 6-7 Labobus Skibidi Toilet analogový horor. Nemusím hovoriť, že to není vôbec dobrý analogový horor. Význam týchto projektov je nahrať videos na svoj kanál, pretože to zo všetkých týchto hororov vyšlo iba jedno video a aspoň mám watch time XD. Prásny projekt. Nebol som sa ani sekundu, skoro som sa smial. A nakoniec doby to len čakal jumpscare. Hej, ja proste mám rád jumpscare. Ich v dobrých hororových filmov, ich v dobrých analogových projektov. Ale toto proste není dobré. Toto není horor, ale len troll. Proste v prvom videu sa komedické 3 jumpscary. Akože keď niekto povie, že to není zas tak zlé, tak to je tak si to musí proste pozrieť. Toto není absolútne dobré. Každý má svoj názov na analogové horory. Niekto si možno bude mať niekomu proste bude stačiť i ten zlý analogový horor a stále sa bude báť. Ale proste keď už sme takí dobrí, kde sa dosť ľudia topia na tom, aby ten aspoň projekt, na ktorý idú do kina, alebo keď projekt strašidelný, na ktorý sa pozerajú, musí byť aspoň kvalitný,
tak hej, tak netvorte tu takéto tieto rôzne analogové hovory. Keď proste nevieš tvoriť kvalitný analogový hovor, tak ani netvor. Takže môžeš to aspoň skúsiť. Asi väčšina týchto zlých projektov práve sa takto vytvorila, že to aspoň skúsili to vydať, či z toho nič nevyjde a keby niečo vyšlo, tak by sa aspoň snažili to udelať, čo je v tom respekt, že aspoň sa posnažíš to udelať. Ale keď sa toto video páčilo, tak dajte like a odber a môžete mi napísať dole pod komentár, že aký analogový hovor je podľa vás hrozný. A ďakujem Kurt Cafe, že mi dosť pomohol vo videu, ja som mu ukradol video, ale